Rogerio, pán Pavol Táborský, ďalej Harmony Resort, liečebné pobyty a hotely Piešťany, konáčom pozornosti pán Juraj Šimikas, Harmony, predaj motocyklov svetovej značky Harley Davidson nám každému motoristovi hovorí informáciu a vôbec myšlienku o motocykloch tejto svetovej značky. Ďalej Quadmoto Krakovany. Spomínal som nášho Jozefa Bielicu, ktorý štartoval. Majú možnosť väčšie realizácie a samozrejme prístupnosti celej širokej motorickej verejnosti. Pán Jan Šebo, vrbové konateľ spoločnosti, ktorý nám samozrejme poskytuje kvalitné inko a podobné veci. Ďalej stavebného materiálu, konateľ spoločnosti a vďaka patrí pánovi Dušanovi Škorvagovi, CBA Piešťany, pán Pavol Táborský, ďalej Emajla Piešťany, konateľ spoločnosti Mário Višnovský, ten je patrí Piešťany, ďalej kamionová preprava a doprava, Vipézero Piešťany, pána Barboríka, Petra Kopečného, ďakujeme a pozdravujeme za pomoc a podporu. Som spomínal Horňák Piešťany, je to hlavný organizátor svetovej FIBA Rally 2016, ktorá sa konala v svetoznámych piešťanských kúpeľov od 7. do 12. júna. Takže to je Horňák Piešťany, Janko Horňák, ktorým som spomínal. Imasov Piešťany, pán Ivan Švancara, Limit Bau Piešťany, Rašto Kolinger, Mas Slovakia, Jezero Piešťany, Mila Mozár, Niko Piešťany, Piešťany, Zákazková, Kovovýroba, Kasino Slovakia Piešťany, ďalej ktoré boli nápomocné pri rôznych hotel Pavla Piešťany. Na tento hotel by som chcel veľmi oceniť, pretože poskytol ubytovanie viacerým výpravám i činovníkom miesto podriadia. Je to skutočne perfektný luxusný hotel s množstvom dobrého vyžitia, dobrej Pavla Piešťany, menovite vďaka patrí riaditeľovi Lubošovi Brnovi. RT Auto Piešťany, ďalej Elakar Piešťany, predaj automobilov Suzuki Renault Dacia, Vajta Víne Vrbové, konateľ spoločnosti Marian Kuni, ďalej Aluglas Piešťany, sklenené a hliníkové okna a konštrukcie auto a kopia Piešťany, pán Jan Kurasaj. Peter Michalík, výchote priateľia, to je polstovka sponzorov, ktorí sa akoukoľvek mierou podielajú na príprave a priebehu dnešného podľaťa, ktorý patrí nesmierna vďaka, to je obrňa. No a keďže toto podľaťa sa nám už blíži k záveru, našla nejaká pekná, sympatická farinka,
ktorá by mala zájem, že by sa podviala, aby sme urobili ešte tankovou jazdu v spoločnosti Martina Čermáka. Takže alebo dáma, ktorá by túžila sa premiesť.